Príhovory profesora Štefana Kaščaja. Minulosť v dnešku. Zamýšľam sa nad niektorými výrokmi významných osobností v riadení priemyslu, ale aj potrebných krokov v decíznej sfére. Na mnohých fórach v Česku a rovnako na Slovensku odzneli zaujímavé výroky o možnostiach a potrebách, ochote i neochote, o kritike ani nehovoriac. Predmetom vášnivých diskusí sa stali mnohé aj rozporuplné úvahy, najmä ak v tejto súvislosti odzneli aj v masovo-komunikačných prostriedkoch. V zmesi rozličných názorov zaujali aj príspevky konštatujúce potrebu Európskej únie sústrediť sa na problémy podnikateľov s cieľom zvýšenia ich konkurencieschopnosti. Bez veľkého rozjímania aj v kuloároch viacerých vedeckých a diplomatických ustanovizní odznelo, že sa musia pripraviť opatrenia na navrátenie európskych firiem medzi svetových lídrov, kam patrili v minulosti. Bude to mať pozitívny vplyv aj na slovenské spoločnosti a tým na našu ekonomiku, uviedol na významnom fóre v Prahe diskutujúci slovenský predstaviteľ. Rovnako na viacerých rokovaniach a konferenciách v Slovenskej a Českej republike odzneli mnohé príspevky o tom, ako zladiť záujmy podnikateľov a záujmy Európskej únie. Pred neľahkou úlohou tak stojí nová Európska komisia, avšak zložité rokovania sú v zhode aj s mnohými názormi uverejnenými v odborných spisoch a knižných publikáciách, ktoré sú využívané aj vo vzdelávaní na univerzitách aj v zahraničí. Inak povedané, aj známa pentalógia Podnik a podnikanie vydaná v 5 jazykoch je akoby stvorená na dobiehanie znalostí z obdobia aj mnohých experimentov v konkrétnom podniku, ktoré viedli k zásadnému navýšeniu výkonnosti. Medzi časovými rozpätiami aj na mnohých vedecko-výskumných inštitúciách, vrátane Európskej akadémie vied a umení v Salzburgu a kooperujúcich podnikoch, vznikali nové artefakty, týkajúce sa danej problematiky. Navyše, dnes už existuje v rukopise vedecké dielo nazerajúce na ekonomickú diplomáciu so samostatnými, ale na seba nadväzujúcimi pojednaniami o priestore a prostredí podnikania, ako aj 2 publikácie zaoberajúce sa metodikou a procesmi, ktoré prebiehajú vo vedecko-pedagogických inštitúciách s nadväznosťou na priemysel a medzinárodnú spoluprácu. Otázky ekonomickej diplomácie vo vývojovom slede konkrétneho podniku za obdobie 30 rokov dokumentuje súvisiaca vedecko-výskumná a dokumentaristická práca realizovaná ako prípadová štúdia. V uvedených súvislostiach ešte pripomeniem, že v neustálych zápasoch o podobu budúceho sveta sa stratila iniciatíva jednotlivcov. V nej sa utopili snahy a ambície tvorivého človeka. Áno, skončila sa fantázia, nastúpil zápas o novú realitu. Zo spoločenskej metelice vystupujú do priestoru nádeje s novými ideami hrdinovia, ale i odpadlíci doby. V tomto spoločenskom marazme plného nečakaných šokov našťastie dvíhajú hlavy čestní jedinci pevnej vôle, vytrvalí a navyše odhodlaní zmeniť svet, postarať sa o dobro a spravodlivejší život.